Čaute gastromaniaci. Dnes si posvietime na najčastejšie chyby pri príprave vajec, aby boli tvoje raňajky vždy čistá dokonalosť a žltok krémová paráda. Na perfektné vajíčka potrebuješ len čerstvé vajcia, štipku soli, trochu studenej vody, kocky ľadu na kúpeľ a ak chystáš praženicu, tak aj kvapku mlieka alebo smotany. Postup je úplná pecka a urobíš ho s prstom v nose. Základ je vybrať vajcia z chladničky včas, nech majú izbovú teplotu a bielko sa nezrazí divoko. Keď ideš variť na natvrdo alebo na mäkko, dôležitá vec, nevhadzuj ich do vriacej vody. Šupni ich pekne do studenej vody, pridaj sol, lebo tá pomôže pri lúpaní a pomaly priveď k varu pre rovnomerné prevarenie. Ako náhle dovaríš, okamžite s nimi do ľadového kúpela. Tým zastavíš varenie a žltok ostane dokonalý. A ak robíš miešané vajíčka, stiahni plameň na minimum. Žiadne divoké vyprážanie na vysokej teplote, lebo vysušíš celú panvicu. Pomalé miešanie na nízkej teplote s kvapkou smotany ti spraví neskutočne krémovú štruktúru. Výsledok je proste bomba na tanieri. A nezabudnite sa pochváliť na Instagrame alebo Facebooku. Všetky recepty nájdete na stránke gastromania.com.